Vitajte v ďalšej epizóde nášho podcastu Záhadné zmiznutia a objavy, kde sa opäť vyberieme do pohoria Tribeč. Tentokrát sa budeme venovať prípadu, ktorý zostáva záhadou už viac ako 70 rokov, prípad neznámeho muža nájdeného v roku 1954. Kto bol tento človek? Čo ho priviedlo na osamelé miesto, kde ho? A prečo sa nikto nikdy neprihlásil k jeho zmiznutiu? Poďme našli, čo sa dá o tomto incidente zistiť. Objavenie tela. Bolo to v lete roku 1954, keď miestni obyvatelia hlásili podivný zápach pochádzajúci z lesa nedaleko hlavnej turistickej trasy. Počas prehliadky oblasti narazili na telo muža v pokročilom štádiu rozkladu. Jeho poloha bola zvláštna, ležal uprostred lesa. Bez akéhokoľvek náznaku, že by ho tam niekto odvliekol, nedaleko tela neboli nájdené žiadne osobné veci, ako doklady, peniaze či predmety, ktoré by mohli pomôcť s identifikáciou. Polícia na mieste zistila, že telo bolo vystavené prírodným živlom a zvieratám, čo značne komplikovalo vyšetrovanie. Identifikácia nebola možná, ak mužovi sa nikto neprihlásil. Predpokladalo sa, že ide o cudzinca, ktorý mohol byť v oblasti prechodne alebo zámerne hľadal izoláciu. Príčina smrti zostala neznáma, žiadne stopy po násilí, zranenie či iné znaky neobjasnili, čo presne sa stalo. Polícia zvažovala viacero teórií, mohlo ísť o samovraždu, ale nenašli sa žiadne dôkazy podporujúce tento záver. Príčinou mohol byť zdravotný problém, ako bez srdca alebo bez toho, aby bolo možné vyhovieť, že nebolo možné potvrdiť. Raz z najčastejšie diskutovaných teórií bola jeho úmyselná izolácia, pričom špekulácie o jeho mentálnom stave zostávajú súčasťou folklóru. Miestne povesti a záhady, prípad neznámeho muža rýchlo prenikol do miestnych legend. Ľudia začali rozprávať, že jeho smrť bola spojená s pohorím Tribeč, ktoré sú už dlhé roky považované za miesto s nevysvetliteľnými udalosťami. Mnohí verili, že jeho smrť mohla byť následkom nadprirodzených síl, ktoré vraj v tejto oblasti pôsobia. Príbehy o podivných javoch, zmiznutiach a nevysvetliteľných pocitoch strachu sa tu tradujú celú generáciu. Význam tohto prípadu, prípad neznámeho muža, zostáva otvorený. Prečo ho nikto nehľadal? Ako sa dostal do pohoria Tribeč? A prečo zomrel sám uprostred lesa? Tieto otázky zostávajú nezodpovedané, zároveň prispel k povesti Tribeča ako miesta, kde sa dejú nevysvetliteľné veci. Tento príbeh je varovaním pred tým, že nie sú všetky záhady možné, čo si myslíte vy. Bol tento muž obeťou tragickej náhody, alebo v jeho príbehu zohrali rolu nevysvetliteľné sily pohoria Tribeč? Takéto prípady nám pripomínajú, že svet je plný záhad, ktoré nám niekedy neponúkajú jasné odpovede.